Tenkrát ho zazrela při svoji návštěvě nákupného centra. 150 metrů nad úrovňou města. Stál ho výkladě od svítu do mrku. S cedulou na krku a na ceduli popis funkcí. A v něj láska, čo tuší styk. A v něj túžba šukať však věš. Slovnú zásobu mal 24 tisíc slov a pokožku hladku, jak ten hladký môže byť chou. Pochopila, že jedine šťastný môže byť s ňou a ona jedine šťastná môže byť s ním. Kým jeho čip sa len pýtal, ktože si ty, keď sklenený zrak čítal je rohovku cez výklad. A pamäťový modul si uložil pre prípad núdze, aby pamätal tvár, čo denne vydal. I keď je len prototyp, no že budú šťastný, musela pochopiť, svoj doterajší život sa rozhodla potopiť. Kúpila ho z krásnej lásky na malé splátky, chcela ho vlastniť, lúbiť a to tak, že navždy. Po večeroch mu rozprávala všetko možné, čo sa nestalo. On načúval, jak by ani nebol chlapom, a ona zabúdala na to, koľko už nebola s chlapom. A jej láska zatienila to, že veď ani nebol chlapom. On ju miloval, tak ako len dovolil jeho software. Po večeroch ju miloval, ako len dovolil jeho hardware. A to veru mal hardware, a to tak, že riadne, žiaden priemer. A ona milovala jeho priemer a vášem pre všetko, a to, že vysával, umýval riad, zbožňoval balet a výšivky a skutočné príbehy smutných žien. A nepočúval ten hlúpy rap a nemali čas mysleť na to, čo sa stane, keď ona uhynie. A on pocíti, že je večný.